Škoda 1000 MB je legenda. Je to prvá Škodovka s konceptom pohonu všetko vzadu, to znamená motor vzadu a pohon zadných kolies. Aj keď jej najväčšia sláva bola v 60. rokoch minulého storočia, tak jej odkaz žije dodnes, a to aj vďaka nadšencom, ktorí sa stretávajú na pravidelných zrazoch. Som na 15. ročníku takéhoto zrazu. Odštartoval v skorých raných hodinách 9. mája z obce Tále a s panilou jazdou sa tisícky presunuli až do Banskej Bystrice na námestie Slovenského národného povstania. Na stretnutie prišli účastníci zo západu Čiech, ale aj rakúskej Viedne. Na tomto stretnutí som už 7. krát. Je to pekné stretnutie, dneska je ich tu najviac. A atmosféra super. Môj otec mal 1000, tak som sa na nej vozil ešte ako chlapec. A nejako mi to prirastlo k srdcu a hlavne aj tá vôňa v nej, ona je taká špecifická. Takže to ma očarilo a hlavne je to pekné vozítko. Je to také československé Porsche. Sú pekné aj, dajme tomu, tá Felicia, tá je veľmi krásna tiež. Potom táto 1000. No ako každý veterán, aj MBčka potrebuje starostlivosť. No tak treba kontrolovať brzdy, vodu, olej, meniť. Škoda 1000 MB si dokáže podmaniť každého. Nostalgikov, ktorí s ňou vyrastali, mladú krv, ale aj nežné dámy. To auto je napísané dokonca na mňa a celú cestu z Piešťan až sem do Banskej Bystrice som to ja odšoferovala. Spanilá jazda merala sotva 40 kilometrov a tak si viacerí účastníci spestrili zraz jazdou po vlastnej osi. Preto ste možno mali pocit, že 2. májový víkend bolo na slovenských cestách ako si priveľa tisícok a veru, že bolo čo obzerať. Je to horšie akurát s parkovaním, tam je to náročnejšie, aj nám tam ide trošku ťažšie tá spiatočka na tej rýchlostnej páke, ale čo sa týka normálne šoferovania, je to v pohode. Občas síce sem tam človeka tak nutka hodiť tam 5 rýchlosť, čo teda sa nedá, preto to také je, že musí človek stále nad tým rozmýšľať, ale šoferuje sa v pohode. Keď to auto je dobre spravené, že vyservisované dobre, že sa človek o to stará, tak vtedy sa s tým riadi perfektne. 1000 bola náš prvý veterán a to je vlastne auto, na ktoré som ja nahovorila môjho muža a tým sa to všetko spustila tá lavína. Na námestí v srdci Banskej Bystrice prišli obdivovať prelomový škodovácky model tisícky ľudí. Nádherne zrenovované MBčky striedali autá v pôvodnom stave s jazvami na laku i v interiéri. Najviac prišlo červených, modrých a množstvo bielých MBčok. Aj preto ich organizátori zoradili do krásnej slovenskej trikolóry. Na svoje si prišli aj deti. Je iné šoferovať toto auto dnes a bolo to iné v tých 60. rokoch? Teraz je to oveľa ťažšie, tá prevádzka je oveľa hustejšia, takže je to nebe a dúdi prevádzke. Táto doba je veľmi, tí šoféry sú takí uponáhlaní tých obyčajných aut. Takto na zraze je to vynikajúco, ale bežný život to je proste není na to auto určené. Práca v tej premávke. Áno, to už iné nebude. A čo sa týka spotreby, veľa sa dnes rozprával o spotrebe, akú spotrebu má? Tak medzi 6 a 7 litrov je spotreba. Však tie jazdy sú šetrné, žiadne. Vaše auto je výnimočné tým, že nemá zadné dvere. Čo to je za verzia? Je to Škoda 1000 MBX s 2 karburátormi. Je verzia aj s jedným karburátorom a tá je 1100 označený. 15. ročník stretnutia mladoboleslavskej legendy Škody 1000 MB sa zapíše do histórie aj svojou rekordnou účasťou. Tu prišiel organizátorovi Tomášovi Klimentovi spočítať a oficiálne certifikátom uznať komisár z organizácie Slovenské rekordy. Takže 134 MBček. Podarilo sa to. Ďakujem každému jednému, kto prišiel. Ďakujem aj komisárovi. Týmto sme dnešnú